No, takže máme zase nedeľu, vitajte pri ďalšom videu. Tento raz sa sústredíme na ROEP, alebo na ROEP Peak. Suma sumárom, ROEP je len ďalším dôkazom toho, že nadabula nikdy nepatrila Rožňave, pretože podľa zákona o ROEP musí byť vykonaný ROEP v celej obci. A pokiaľ mesto tvrdí, že nadabula je súčasťou Rožňavy, nebol žiadny dôvod urobiť, aj keď je v obci viac katastrálnych, to tvrdí zákon, že keď je aj v obci viac katastrálnych území, aj vtedy treba urobiť naraz ten ROEP, i keď podľa katastrálnych území. To dáva zmysel. Čiže Rožňava si urobila svoj ROEP 2001 a ten malý fliačik pôdy okolo Nadabulej im trvalo ešte z ďalších 10 rokov, aby dotiahli toto do konca. A dotiahli to tak do konca, ako to im pasovalo. Len problém je ten, že verejná výzva, ktorú zverila pani Leštáchová, a tam je na Facebooku, na Rado Maďar, je absolútna kopa sračiek. Tá žena nevie napísať, ktorý je deň, aký dátum používa. Na ľavej strane je napísané, že je 2011, na pravej strane je napísané 2010. V jednom uvádza adresu Mestského úradu Rožňava 04880 a na začiatku listu, či na začiatku druhej strany uvádza Rožňava, mesto Rožňava 04880 a na konci strany uvádza, že je Rožňava 04801. Takto sa nepíše úradný list, pani Leštáchová. Dávate štátnu pečiatku na to. To je úradný dokument. A keď neviete, komu posielate listy, alebo aká je adresa organizácie, alebo štátneho orgánu, ktorom zasielate list, ten list je nedoručiteľný, lebo pošta ho nevie doručiť. Nemôžete napísať úradný list a poslať ho úradnou poštou na neexistujúcu adresu. Musíte si vybrať jednu, ktorá je oficiálnym sídlom mesta Rožňavy. Oficiálnym sídlom mesta Rožňavy je Šafarichova 29 04801, stále bola a stále je. Že pre účely katastra, preto aby ste si mohli urobiť tento ROEP, ste vytvorili ďalšie PSČ fiktívne 04880, aby ste ho mohli pod neho proforma, aspoň to je môj názor, dať nadabulu ako samostatnú jednotku, akože to je samostatná obec, ktorú vy ste ukradli v roku 1960 ako mesto Rožňava, v spolupráci s obvodným úradom a s krajským úradom v Košiciach, ešte komunistickým. Teraz ste to chceli zalátať tým, od roku 2008, keď ste vyhlásili ROEP, až do roku 2010 alebo 2011, ťažko je povedať, aký bol dátum, lebo pani Leštáchová nevie, kde sa píše jednička, kde sa píše 0. Takže ťažko je povedať, aby som povedal, že to bolo 2011 alebo 2010, ťažko povedať. No a došlo k tomu, že celý je len dvojstránka a v tej dvojstránke je toľko nepresností, závažných nepresností, lebo to je verejné rozhodnutie, ktoré zverejňuje to, že sa začal ROEP a ľudia k nemu môžu podávať svoje námietky. Ale celý ten list je plný chýb dátumových, alebo zámerne dátumových chýb, aby sa nedalo povedať, kto ho kedy vydal, alebo kedy ho vydal, lebo je bezpredmetný. Hoci čo napíšete do toho listu, pani Leštáchová, je bezpredmetné, lebo obnova evidencie pozemkov, katastra obce mesta, katastra vzťahujúci sa k mestu Rožňava mal byť vykonaný spoločne z Nadabula s Rožňavou vtedy, keď sa robil kataster Rožňavy ako mesta, ak je Rožňava mestskou časťou Nadabule. Ak Nadabula nepatrí, či ak je Nadabula mestskou časťou Rožňavy, ak Nadabula nepatrí
do mesta fyzicky, katastrálne a právne, vtedy Rožňava nemá akýkoľvek právo vyhlasovať a dávať bez súhlasu občanov a zastupiteľstva obce Nadabulej, lebo Nadabula má mať vlastný kataster ako obec a má si sama riadiť svoj rojeb. A tu je váš problém, že vy ste urobili si rojeb v Rožňave 2001, uzavreli ste si svoje pozemky a potom ste po zabučky prišli do Nadabule, že aj tu urobíme len taký rojepík, z ktorého ste vynechali Slovenský pozemkový fond, lebo ste neodoslali oznámenie o zverejnení rojepu ani Slovenskému vodárenskému priemyslu, ani Slovenskému pozemkovému fondu, ani lesom, ani životnému prostrediu. Nikomu. Len ste to poslali tomu geodetovi, Lisoňovi, ktorý to celé zošklbal a zle. Tomu ste to poslali ste to mestu ako kataster, hej, a poslali ste to do Košíc na kataster na technické oddelenie. Na čo? Čo s tým má technické oddelenie, pokiaľ ste nevykonali do zákona svoju povinnosť ako katastera, neoznámili ste jednotlivým dotknutým osobám to, že prebieha rojeb, lebo zákon vám to ukladá. Správny orgán je kataster, nie komisia. Správny orgán nie je komisia. Správny orgán uverejní návrh registra počas 30 dní na verejné nahliadnutie na obvyklom mieste v obci spolu s poučením o modlosti podať námietky. Komisia súčasne doručí do vlastných rúk po 2 rokoch, čo táto zošklbaná komisia sa motala po Nadabule a snažila sa ukradnúť pozemky, ktoré mali vrátiť pôvodným majiteľom napríklad pod Agrostavom, pod Hrádzou, pod štátnou cestou, v rojepe. Nie, že v 91. na základe nejakých rozhodnutí štát pro forma vrátil. Mali sa oficiálne vrátiť rojepom všetky pozemky každému a vysporiadať rojepom to, čo nebolo vysporiadané pod Hrádzou, pod štátnou cestou, pod Agrostavom, pod všetkými pozemkami v katastri. Na to je rojeb, obnovená evidencia pozemkov. Každý mal po rojepe vedieť, čo je jeho. A vy ste si vybrali, vaša komisia šklbancov si vybrali len tie pozemky, ktoré ste chceli vrátiť. A Slovenský pozemkový fond sa otočil, povedal, do tohto nás neťahajte, tu ste to vy domrvili ako mesto, ste ukradli obec Nadabulu, na ich pozemkoch Nadabulčanov ste postavili Hrádzu, na ich pozemkoch ste postavili Nadabulčanov cestu prvej triedy, ktorá je dodnes na ornej pôde. Na ich pozemku na Hrázi ste postavili dom dôchodcov a postavili ste Agrostav. A Slovenský pozemkový fond vám povedal, ani nám o tom nehovorte. Urobte ako chcete, ale nám o tom nehovorte. Ale raz, keď príde na to, Slovenský pozemkový fond vám určite povedal, že neuhráte to. Chcete tu ukradnúť pár 100 metrov štvorcových, miesto toho, aby ste vyplatili, poskupovali ste, ako mesto ste poskupovali všetky pozemky, všetky cesty minulý rok na Rožňava Bani. Prečo ste nekúpili cesty, ktoré už dávno užívate ako cesta prvej triedy, za ktoré sa platia dane a čokoľvek? Prečo ste nevyrovnali sa za Hrádzu? Prečo ste sa nevyrovnali za oné? V tom, čo ste urobili, z tej Rožňava Bani ste urobili geto. Vy mesto, aj s mojím otcom, čo bol šéf odborov a čo vám pomáhal privatizovať tam celú tú baňu, čo tam boli bane 400 rokov, prišli ste vy, za 30 rokov geto. Hej? A teraz ste tam poodkupovali cesty. Na čo? Čo s nimi idete robiť? Keď celá premávka ide aj tak po nadabulských cestách do Celtexu. Lebo nemôžete urobiť odbočku, lebo vám už povedali, ste na ornej pôde, milí zlatí. Ste na ornej pôde, nie je nič delimitované. A teraz a ešte poviete, že ešte poviete, že idete robiť rojeb do Nadabulej. A urobili ste rojeb ako slepé myši. Toto nevidíme a nepovieme ani tomu, lebo rojeb by ste nemohli robiť v Nadabulej, lebo nemáte právnu identitu, nemáte právny základ ako Rožňava, vy to viete, ja som vám to už povedal, nemáte žiadny úradný dokument o tom, že ste nadobudli akýmkoľvek spôsobom, ste ju mali vrátiť v 90. roku Rožňave
či na Dabulej obci ako celok a mali ste na to zabudnúť a mali ste vypiť ten pohár studenej vody alebo tej horkej kaše zjesť, alebo ako sa to povie a mali by ste už dávno z krku, ale dodnes to tlačíte, nepovedali ste o Rojepe ani pozemkovému úradu, nikomu, dali ste tam takých škomancov do tej komisie a chodili tam a povedali, toto radšej nie, toto nechajme tak, toto. A pánovi Furinovi, ktorý chodil za pani Šeďovou a hovoril, že pani Šeďová, vy tu máte môj pozemok, ktorý váš pozemok trhá na dve polovice. Na začiatku začína pánov Furinov pozemok tu, potom do toho behne Agrostav ako zastávané územie do Ornej pôde a na druhej strane má trochu Furina. Povedal pani Šeďová, veď to je môj pozemok, treba mi ho vrátiť. A Šeďová povedala, nie, príliš veľa peňazí chcete, ja si to nechám. A pán Furin už bol zvyknutý z komunistov, že mu stále takto bil po hlave, to nechal tak a zomrel v smutku. No a teraz takisto je to so Šmiriakovcami rozdelené, zo zákona sú povinní starať sa o ornú pôdu a nechajú ju zastavanú betónovom, lebo pani Šeďová povedala, že ona tú pôdu chce. A toto mal vyriešiť Roje, mal presne povedať, toto je ich pozemok, toto je ich pozemok. Tieto pozemky, ktoré sú pod hrádzou, súkromným majetkom z Rojepu, pekne vyrovnať sa, toto, tamto. Takisto pod cestou, všade. Nič. Rojep nezbadal. Cestu, po ktorej prišli z Rožňavy, je uvideli. Hrádzu, po ktorej chodili, nevideli, že tam není nič. A prišli a potom povedali, že no, pani Leštáchová povedala, ak máte problém s tým, čo sme vám priniesli do klubu dôchodcov na Dabulej, nie je to, čo sme vám poslali, lebo nič ste nám neposlali, nikomu ste nič neposlali, že čo sa nám bude vracať v Rojepe. A zákon presne hovorí, komisia súčasne doručí do vlastných rúk každému účastníkovi, ktorého miesto trvalého pobytu alebo sídlo je známe, výpis návrhu registra týkajúci sa pozemkov, ktoré sú podľa zistených údajov v jeho vlastníctve alebo správe. Čiže moja mama dostala naspäť pozemok pod listom vlastníctva 2488 v Rojepe, ale dali ste ho môjmu bratu. Ale ani môj brat, ani moja mama nedostala žiadny list z Rojepu, ktorý zákon presne píše paragraf 7, ktorý spomína pani Leštáchová, že komisia doručí do vlastných rúk každému písomne. A tam ďalej píše, že prepáčte. A takisto doručí účastníkovi výzvu na zaplatenie príspevku na finančné zabezpečenie konania podľa paragrafu 10. Takže my sme mali zaplatiť za svoj Rojep. A nie, že kto ho za ňou zaplatil? Rožňava mesto zaplatila za nadabulský Rojep, lebo nechcela, aby nadabolčania o tom vedeli, že prebieha Rojep, lebo nedoručila listy, takže nemohla žiadať peniaze. Alebo ako ste to vlastne vy tam celé skombinovaní, keď zákon, presne ten zákon 185, 180/95, paragraf 7. Presne toto, čo spomína pani Leštáchová. Presne hovorí, hej, a s tým doručením aj v tom liste malo byť napísaný spôsob možnosti podania námietky. A spôsob možnosti podania námietky je, že podáte námietky správcovi. Správca bol kataster. Hej? Ale v liste pani Leštáchovej píše sa, že môžete ísť podať svoje námietky na komisiu, na mestský úrad. Čo má komisie spoločné s námietkami? Námietky vybavuje kataster. Aby sme sa rozumeli, Rojep je obnova evidencie katastrálnych pozemkov, katastrálnej mapy, nie mestských pozemkov. Mesto nemá nič spoločné s Rojepom. Mesto je len účastník, takisto ako môj brat je účastník, ako moja mama, alebo každý občan na Dabulej, ktorý teoreticky má nejakú pôdu, je účastník. Takisto mesto alebo obec je účastníkom, ale celé to organizuje kataster, on je správca. Takže vy, keď správca určí komisiu a komisia má prešetriť v priebehu 2 rokov, čo komu ako patrí, za to je tá komisia platená a za to aj my máme prispieť ako občania finančne na tú komisiu, aby to prebehlo tak, ako to má, že spolúča štátu a občanov na to, aby sa vysporiadali pozemky. A táto komisia
urobí určitú skicu toho, komu čo sa má vrátiť. A toto sa rozpošle každému, koho sa to týka, osobne poštou, hej, do vlastných rúk. A ten, kto si to prečíta, môže povedať, toto není dobré, toto môj starý otec nekúpil, alebo toto my sme nevideli, alebo toto je zlé, alebo toto je zlé. A ide na kataster. A povie na katastri, toto nedobre urobila komisia. A správca, kataster, potom povie komisii, že bol tu ten a povedal, že nedobre to je, no len sa na to ešte raz pozrite. A dá komisii 15 dní na to, aby si tieto veci prešla. A keď do 15 dní komisia nedá odpoveď katastru, kataster rozhodne podľa vlastných vedomostí. Nebude sa pýtať mestu, nebude sa pýtať komisie, lebo komisia vychádza z informácií, ktoré má kataster. Kataster nepotrebuje komisiu. Komisia je len niekto, kto robí celé vyšetrovanie, ale len na základe katastrálnych materiálov a zmluv a všetkého a robí nejakú investigatívnu činnosť. Ale kataster nepotrebuje naozaj tú komisiu. Oni majú papiere. Kataster má všetky papiere. Takže tu není žiadny problém v tom. A pani Leštáchová napísala, že keď niekto sa... Lebo samozrejme, ale s tým, že kataster, ak nezačal posielať tieto listy ohľadom, čo sa bude diať v ROEPE, do 7 dní nezačala posielať komisia, kataster mal okamžite začať podľa zákona posielať tieto listy jednotlivým zúčastneným osobám. Lebo tu je napísané v tom istom paragrafe 7 odsek 1, ak komisia nezačne doručovať výpisy z návrhu registra do 7 dní od dňa uverejnenia návrhu registra, výpisy z návrhu registra doručí správny orgán, čiže kataster. Čiže jeden alebo druhý musel nám doručiť do vlastných rúk majiteľom pozemku to, čo sa ich týkalo v ROEPE. Nič nebolo doručené. Nič. Nemáte žiadny dôkaz o tom, že ste splnili literu zákona v tom, že osobne, lebo sa tu jedná o osobný majetok súkromných osôb a vám bola zverená štátna funkcia na to, aby ste dbali o to, aby každý dostal svoj majetok naspäť, aby každý podľa najlepšieho vedomia a svedomia mal možnosť sa vyjadriť k tomu, čo ste chceli, ako ste narožili s jeho majetkom. Ale vy ste toto neurobili, vy ste ľuďom neposlali listy a zámerne ste vynechali pozemky, ktoré vám boli nevýhodné do ROEPu a zámerne ste urobili ROEP o 7 rokov pozdejšie ako Rožňavský, aby ste si mohli pripraviť pôdu. A presne ste si snažili, ste si mysleli, že nebude digitalizácia, my sa to nikdy nedozvieme a ľudia sú tupí. A v Rožňave nebýva žiadny právnik, ani žiadny advokát, to nikto si nevšimne, tam sú všetci debili. Všetci sa tam nasťahovali, až keď vyhnali Maďarov, takže každý tam je zašpinený a že každý tam má len špinavé pozemky a každý je tam len špekulant. Môžete si to myslieť? Nie je to celkom tak. Bývajú tam aj originálni Maďari, ako sme my, ktorí nepotrebujú cudzie pozemky a nenasťahovali sa do cudzích domov a ktorí nekradnú z cudzieho a nežijú v domoch, z ktorých vyhnali Maďarov alebo Židov. My nie sme tá rodina, my nie sme tá fajta. My sme nikomu nič neskonfiškovali, my sme nikomu nič nezobrali. A za to, čo ja som skonfiškoval, a za to som si ja svoje odtrpel, aj môj brat. Takže zlezte z konia dole, ale vy kradnete dodnes, mnohí z vás kradnete dodnes a zatajujete špinavosti dodnes. Robte to, pani Leštáchová. Vy ste napísali absolútnu kopu sračiek do toho verejného rozhodnutia, že ľudia sa majú sťažovať, keď majú nejaký problém s tým, čo napísala komisia, majú ísť na komisiu. Nemajú ísť na komisiu, majú ísť k správcovi. Vy ste bola riaditeľka katastra, vy ste si neprečítali jeden 30-riadkový paragraf, jeden paragraf so 7 odsekmi, ktorý spomínate vo svojej verejnej listine. Jeden, ten zákon má možno, ja neviem, asi 200 paragrafov, je dosť náročný, hej. Ale vy ste si mali prečítať len jeden a zariadiť veci podľa toho jedného. A neboli ste schopná toto dokázať. Toto ja nechápem. Ako by ste mohli byť riaditeľkou? Ako vám mohli zveriť ROEP, keď neviete napísať jeden list bez toho, aby ste nepopletli dátumy a adresy. Pokiaľ ste ich nepopletli zámerne. Ale keď je zámerne, tak sa jedná o zámerný podvod. Takže to už je iný uhol pohľadu, že či ste chceli podviesť, alebo či ste len natoľko neschopná výkonu štátnej funkcie, alebo vedenia štátneho úradu, aby ste dokázali napísať jeden list. Jeden list. Neviete napísať, kedy bol vytvorený, kedy bolo zverejnené,
Neviete napísať, komu doručujete listy, či je to, kde má Rožňava adresu. Neviete si ujednotiť 30 viet. V 30 vietách máte 6 chýb a dôležitých chýb. Tak mi nehovorte nič o práci katastre. A vy chcete, aby my sme vám dôverovali? Vy napíšete absolútnu hlúposť, že ľudia, keď obdržia papier od komisie, tak sa majú sťažovať na miesto komisie. Čo má mesto a komisia spoločné s tým, že občan našiel chybu v práci komisie, ide ku správcovi na kataster a povedať, páni na kataster, títo ľudia na komisii urobili chybu, no len sa na to pozrite. Kataster sa na to pozrie a povie komisii, že aj vy sa na to pozrite, lebo keď ste urobili chybu, tak spoločne nejak opravíme. Nie, Leštáková povedala, nechoďte na kataster, choďte na miesto, tam sedí komisár, ľudový komisár a on vám povie, všetko je v poriadku, nemusíte nikde chodiť, všetko je v poriadku, takto to by sme vyriešili, my sme to robili 2 roky, my tu máme geodeta z Košíc a my sme tu všetko špičkoví odborníci, nie, to všetko je v poriadku. A nemali ste tam čo vôbec ísť, zo zákona vás mali informovať, že námietky a všelijaké námietky môžete podávať u správcu. A správca je kataster, nie komisia. Komisia sú len šklpanci. Takže môžete vy hovoriť, pani Leštáchová, čokoľvek o vašom dieťati Rojepe, ktorý sa začal v roku 2008 a skončil 2010, 2011, ťažko povedať. Ťažko už teraz povedať, lebo z toho vášho listu nikto nevidie, čo vy tam vlastne hovoríte. Takže, bohužiaľ, Rojep pôjde z rušky dole, lebo samozrejme, že človeku chvíľu trvá, kým sa domoce k týmto veciam, lebo vy ste tam ako betonári, len tam staviate steny ako ďuránovci, alebo šedovci na cudzích pozemkoch. Dávaj het, lebo Rojep nič nepovedal, všetko je naše. Ale tu len treba pozrieť paragrafy, ktoré spomína pani Leštáchová, presne určujú, čo s čím súvisí. A keď si otvoríte tie paragrafy na základe digitalizácie a na základe katastrálnej mapy, tak uvidíte, že nič z toho, čo zákon hovorí, nebolo splnené. Tým pádom celý Rojep je neplatný. A k čomu to ukazuje presne? Ukazuje to presne k tomu, že celý Rojep bol ilegálny a protiprávny, lebo Rožňava vykonala Rojep bez vedomostí štátnych orgánov. Nedoručilo sa zverejnenie ani Slovenskému pozemkovému fondu, ani pozemkovému úradu, ani životnému prostrediu, ani Slovenskému vodárenskému priemyslu, ani lesom, nikomu. Takže Rožňava si urobila nejaký malý Rojepček na svojom pozemku s tým, že každý otočil hlavu. Akurát, že poslali o tom vedomosť odboru katastrálnej, technickému oddeleniu katastra v Košiciach, čo nič neznamená. Lebo kataster presne vedel, za čím zametá stopy. Takže kataster v súčinnosti s mestom a v súčinnosti s týmto pánom Lisoňom a s katastrom v Košiciach vytvorili ilegálny Rojep, ktorým podviedli občanov. Lebo o tomto Rojepe nemal nikto ani poňatia. Nebol schválený zákonom, lebo nebolo čo schvaľovať. Lebo nemôže robiť rozhodovanie o katastrálnom území obce mesto, ktoré nie je vlastníkom obecných pozemkov. Nie je. Není žiadny súvis medzi Nadaborou a Rožňavou. Takže urobili si Rojep legálne v Rožňave. To či bol legálne, z toho mňa hlava neboli, ja v Rožňave nebývam. Ale bol urobený Rojep v Rožňave 2001 a potom po 7 rokoch prišli, no tak to tu musíme už upatlať aj v Nadabule, lebo zákon tlačí, musia byť urobené Rojepy. Poďme do toho. A urobili to presne takto. Takže každý, kto máte rojepácky papier, môžete ho spláchnuť do hajzla. A tí, čo nemáte rojepácky papier, trvajte na tom. A ja už viem, ako, ja už som rozprával s právnikmi, ja viem, ako to potlačiť. Lebo toto už není
To už není, že niekto chodí kosiť trávu na hrádzu, alebo niekto si postavil plot do hrádze, ako ten dom dôchodcov. To nie sú také sračky. Toto je už podvod veľkého charakteru. Toto už není, že ukradli tam 30 metrov niekoho. Vy ste okradli štát o pozemky Slovenského pozemkového fondu. Lebo všetky pozemky, ktoré nemajú vlastníkov, má mať v správe Slovenský pozemkový fond, ktoré sú orné pôdy. A je kopa v Nadabuleji. A nie sú v rukách Slovenského pozemkového fondu. Tam je pozemok Šubertovcov pod hrádzou. Prečo není? Prečo nemusíme chodiť ďaleko? Nemusíme chodiť na druhú stranu, na Čučovskú stranu. Tu hneď vedľa nás. Tam sú pozemky ľudí, o ktorých nikto nevie. To, že pani bývalá riaditeľka pozemkového úradu z Volenska zastupuje Šubertovcov a informuje ich o tom, čo sa deje na ich pozemku, nič neznamená. Ona není ich právoplatný zástupca ani nič. Tam je napísané, v jednej časti Šubertovcov je napísané toto a v druhej časti Šubertovcov je napísané, že jedno prešlo rojepom, druhé neprešlo rojepom. To, čo je pod agrostavom, neprešlo rojepom a pod hrádzou. A to, čo je tak inde, to prešlo. A jak teraz pani Zvolenská? Tak len si delíte pôdu, komu čo, Lejmon, Daniel, alebo jak to je? No a potom prichádzame k tomu, keď už sme pri tých adresách a pri týchto halabalách. Do súdu, ja som bol na súde podať nejakým spôsobom pomocnú ruku o opravných prostriedkoch v tom, že súd v poslednej dobe Rožňavský súd začal doručovať listy, ktoré nemali pečiatky. A to je v podstate súkromná komunikácia. Ja na súkromnú korešpondenciu nemám čas. Či je tu pán sudca Dudič, či je to ktokoľvek iný, keď mi napíše list, ktorý nemá úradnú pečiatku, môžete tam vydávať doložky, čo chcete. Ja na to nemám čas reagovať, lebo ani to vôbec čítať. Lebo ja s vami nechodím na pivo, aby ste mi písali súkromné listy. Dajte pečiatku štátneho orgánu. Aj na ten list, pán Dudič, čo som vám poslal naspäť pred mesiacmi, aj oficiálne, že som zaplatil poštou, aby som vám ho poslal. A ste sa neunúvali mi odpovedať. A ja som vám písal preto, lebo ste mi poslali list, ktorý nemá žiadnu pečiatku. Vy nie ste môj kamoš. Vy ste nepriateľ, ale vy ste môj kamoš, vy píšete ako zástupca súdu a pošlete mi také doložky a také listy bez pečiatky, bez všetkých a povedete, že ja sa vám posrať z toho. Nie, takže buďte taký láskavý a v rámci svojich služobných povinností alebo zákonných povinností, prepošlite mi na tú kópiu toho rozhodnutia, ktoré ste mi doručili bez pečiatok, aby som na neho mohol reagovať a dajte mi nový čas, nový priestor na to, aby som sa k tomu vyjadroval. Lebo ináč to je váš problém, lebo vy máte nevyriešený prípad preto, lebo vy ste porušili zákon. Korešpondenčný, alebo ako sa to volá, nie korešpondenčný, administratívny zákon, alebo administratívne nariadenia ministerstva vnútra, to už vy viete lepšie ako ja. To, že vaši zamestnanci pochybili, to je fajn, to mňa nezaujíma, to není môj problém. Ja za to platený nie som, aby som opravoval vaše chyby, ale snažím sa pomôcť, lebo každý máme. Tak, keď bola občianská výchova v škole, každý bol učený k tomu, že má nejakú občiansku povinnosť. Ja keď vidím, že nejde chyba, snažím sa prispieť svojou čiastkou to, aby sa to napravilo, aby neboli z toho ďalšie ešte viac komplexné problémy. To je celé. Vám sa to páči, nepáči. Ja splním svoju občiansku povinnosť tam, kde môžem, kde chcem, alebo kde o nej viem. To je celé. No a prichádzame tuto, že tu takto silou mocou ma chce žalovať za nejaké veci, nejaká N-video, či videa, či vidia, či aká to nejaké centrum poľnohospodárov, alebo právnikov, alebo ja neviem, čo to je za neziskovka. A oni napísali žalobu na súd, ktorý neexistuje. Neexistuje v Rožňave. Adresa súdu, námestie 1. mája, 1. Na námestí 1. mája sedí okresná prokuratúra. Hej? A poštové smerovacie číslo na základe toho, že to je dôležitá budova, alebo budova určitej výnimočnej dôležitosti, akým súd je, má zo zákona výnimku, že môže mať iné poštové smerovacie číslo ako ostatné domy okolo neho, ktoré majú poštové smerovacie číslo podľa poštového zákona. Takže adresa Rožňavského súdu, verejná adresa, na ktorú sa doručuje poštou a ktorá je evidovaná
ako oficiálna adresa súdu je námestie 1. mája 2 048 20 Rožňava. Takže pre každého, koho sa to týka, na podateľni na súde, ktokoľvek vám prinesie list, ktorý nie je odraznačený touto adresou, pošlite ho domov, nech ho prepíše a nech napíše adresu, ktorá je, lebo ináč to je neplatné podanie. Hej. Ktorýkoľvek poštár vám prinesie list, ktorý neuvádza vašu správnu adresu, pošlite ho naspäť na poštu s tým a nech oznámi odosielateľovi, že takáto adresa neexistuje. Hej. A vy, pani a pani na súde, ak mne posielate to, že ma niekto žaluje v niečom, tak nemôžete mi poslať dve hárky papiera. Na jednom je vaša adresa 04820 a na jednom je adresa žalobcu s adresou súdu 04801. Neexistuje. Nemáte žalobu. Nemáte žalobu, lebo nikto nepodal žalobu. Na tejto adrese, ktorú podáva žalobca, neexistuje Rožňavý súd. Už neviem, ako vám to mám ináč vysvetliť. To je to isté, ako keby ste poslali hociaký úradný dokument, namiesto náda bola 65 a náda bola 69. A poštár si to domyslí a toto sa mi deje. Nemôžem si vrátiť. Adresa neznáme. Nikto nebýva na takej adrese s takou korešpondenčnou adresou. Vybavené. Takže, keď chcete so mnou korešpondujte so mnou legálnou cestou z legálnych adries, legálnym postupom cez pečiatky. A vtedy budem viac ako ochotný a návrh mojej povinnosti reagovať v súlade so zákonom na to, o čom ma žiadate. To vtedy s vami nemám o čom debatovať. Ak vy prijímate žaloby bez toho, aby ste si sadli k tomu, že či tá žaloba bola podaná vášmu súdu, alebo nie. A budete na mňa môžete natiahnuť mokrú deku a byť ma ako psa za to, že ja mám svoj vlastný názor. Robte to. Kľudne. Každý má právo na to, čo robí, ale vyzerá to na nič. Vy ani nenapadne pozrieť, komu poslali to adresu. A poštár? To je slepý. To je slepí poštári. Oni nosia. To je budový súd. Idete tam, čo to? Súd, toto. No, pošta má za to 3 eurá, alebo 2 eurá. Je to jedno, či je tam dobre písaná adresa, idú peniaze. A takisto list, ktorý prišiel z okresného súdu, ide na účet Ministerstva spravodlivosti, ktorý za ňoho ríhá peniaze, naše peniaze, daňové peniaze, za listy, ktoré nemajú absolútne žiadnu právnu hodnotu, lebo k ničomu ma nezavezujú. Na čo mi posielate listy, ktoré nie sú zákonom podložené, nie sú adresne správne, nie sú ničím. To není vôbec žaloba. To, čo ste zatiaľ vy mne poslali, nezačalo vôbec žiadne konanie. Absolútne nič. Tú prvú časť listov, čo ste mi poslali, som hodil rovno do koša, lebo tam nikdy nebola pečiatka. Ja som tu prišiel oznámiť pani zástupkyni súdu priamo osobne, že nebudem reagovať na nikoho osobný list. A tak aj je. Ja nekážem víno a pijem vodu. Tak pekne do koša, ak prišlo. Že ja pozriem, adresa sedí, nesedí. Pečiatka, není do koša. Bouf, ani nečítam. Nemusím. Neviete ma nejak donútiť, neviete ma nejak penalizovať, neviete ma nejak nastrašiť, nemôžete mi urobiť absolútne nič za niečo, čo sa nestalo. Lebo vy ste mi nič neposlali. A týmto druhým listom, čo ste mi zase poslali, ste urobili presne to isté. Hej? Ale je tam už pečiatka pani sudkyne a je tam už pečiatka pani, ktorá overila celý tento postup. Postup je zlý, ale ja už som povinný reagovať, lebo je tam pečiatka, je to súdny. Ja nebudem reagovať na obsah toho listu absolútne vôbec. Ja vám len hovorím, že je neplatný. To, čo ste mi poslali, neplatné, lebo váš žalobca nekomunikuje s vami, ale komunikuje s nejakým iným adresátom. Vy nie ste ten, kto je príjemca listu žalobcu, lebo on píše niekomu inému. A vy ste sa vybrali
na hon idete mňa loviť na základe niečoho, k čomu nemáte zákonne nejaký prístup, lebo vás nikto nepožiadal. Ten žalobca žiada o pomoc okresný súd, ktorý sedí na námestí 1. mája 04801. Vy tam nesedíte. Čo vy berete cudzie veci? Vy nechajte ten súd tomu súdu, komu píše a povedzte poštárikovi, zober to na ten súd, čo je napísaný na tej adrese. A neberte tieto listy len tak, že to je len taký detaily. Nie, lebo na tom zarevete. Takže skúste znova. A vám garantujem, že v tomto vašom postupe sa mýlite, lebo celé to, čo som v tých súkromných listoch teraz dočítal, nemá nič spoločné so zákonom. Absolútne. A to je môj súkromný názor. Vy môžete mať iný. Ale len do toho môžete mi poslať čokoľvek chcete s pečiatkou. A na všetko, ja ako slušný občan, keď to je pečiatka, keď to je v mysle zákona, budem reagovať. Takže asi toľko. Takže Roeb 0 bodov. Na Rožňavskom súde vďaka pani zástupkyni predsedu súdu sa veci zlepšili, lebo som dostal ďalší list, prišiel aj s pečiatkami, aj s adresou, ako má byť. Akurát, že ešte tam treba niečo dotiahnuť. A keď sme do toho, keď ste prijali ponuku, alebo nejakú, keď ste prijali, nie sťažnosť, ale v podstate nejaký len postreh občana v tom, že určité veci nejakým v časovom horizonte sklzli do nejakého zlej roviny a súd jednoznačne uznal, že áno, že možno tu máme nejaký problémik, tak fajn, ale treba pokračovať v tej rovine a keď si každý utrasie na svojom pracovisku tie dievčatá, ktoré pracujú tam, alebo tam na podatne, keď vedia, že prvé, čo je v každom liste adresa, hej, ináč není čo riešiť. Ak to není vaša adresa, nepreberte poštu celé. Čiže tu nech to píše ktokoľvek, aj prezident, aj ktokoľvek. To je bezpredmetné. A keď posielate súkromnej osobe poštu, dajte tam pečiatku. Toto, čo vám hovorím teraz v videu, ja to podám aj. Aj e-mailom vám to pošlem, nejakom sumári. A pošlem vám to aj doporučeným listom so svojím podpisom. Lebo viem, že to musím urobiť. Lebo ináč moje podanie cez internet neprejde. Lebo není dostatočným dokladom. Štát funguje na základe zákona. Ja keď podávam podanie, môžem vám ho oznámiť e-mailom, ale bez toho, aby bolo podporené listovou formou, podanou do 3 dní. Samozrejme, že príde trochu pozdejšie, ale podaný bude do 3 dní, lebo ja ho podávam v cudzine. Doručená doba bude pozdejšia, ale bude podaný v časovom horizonte takom, ako má byť. Do 15 dní, ako odo mňa žiadate, bude podané moja námietka voči tomu, čo pošlem vám aj e-mailom. Lebo viem, čo je moja povinnosť. A si cením a vážim súdu v tom, že pristupujem k tomu seriózne. K tomu, keď súd seriózne pristupuje k svojej práci, je to akákoľvek nepríjemná práca, ja nemám absolútne žiadny problém s tým pristupovať takisto ako zodpovedný občan. Ale keď do mňa robíte debila, že do mňa chcete, aby ja som len preto, lebo on si napíše sudca Dudič a žiada pečiatka, niečo povie, že ja som jeho taký vazal, alebo poddaný, a ja musím reagovať, nemusím robiť nič, absolútne nič. A keď vám niekto píše vám ako súdu na zlú adresu, choďte nazad. Vôbec sa s tým nezaoberajte. To je vec pošty, nie vaša. Povedzte poštárovi, choď tam za svojimi náčelníkmi na poštu a povedz im, že nech povedia tým ľuďom, ktorí posielajú listy, že my nebývame na tejto adrese. Možno iné. No, takže asi toľko, no. Je mi to ľúto, že veci po 30 rokoch na Slovensku sa sklzávajú do nejakého sem niekedy do takýchto
malomestských krkavčích vojen. No ale toto priniesol život. S tým nikto nič nespraví, tak toto je. Takže musíme s tým sa snažiť takto poradiť, nejakým spôsobom poradiť. Kto urobil chybu, môže ju opraviť. Ak to bude tvrdiť, že nikdy neurobil chybu, je hlupák. No, každý robí chyby, všetci sme omylní. Takže, a ešte pánovi prokurátorovi, ktorý nám napísal, že plot je všeobecne drobná stavba. Ani náhodou, milí zlatí, lebo plot, o ktorom vy konkrétne rozprávate, ktorý postavila Šeďová, k tomu plotu bolo vydané stavebné povolenie. Stavebné povolenie. Takže to není drobná stavba. Bolo vydané k nemu stavebné povolenie a bolo k nemu vydané aj kolaudačné, spätné kolaudačné konanie. Takže pokiaľ stavebný úrad v určitých situáciách vydáva stavebné povolenia k plotom, tak nemôže byť všeobecne plot drobnou stavbou. Stavebný zákon, ja som to povedal v minulom, presne špecifikuje to, kedy to je drobná stavba a keď to je stavba. S týmto si stavebný zákon veľmi ľahko už dávno poradil. Už v roku 1976 s týmto nič nespravíte. A buďte opatrení, pán prokurátor, lebo sa zdá, že vy svojimi rozhodnutiami napomáhate trestnej činnosti, alebo sa snažíte zahladzovať trestnú činnosť. Lebo toto, čo vy píšete, že bola premlčacia doba, není premlčacia doba na trestný čin, ktorý je stále predmetom vyšetrovania. Premlčacia doba je až potom, keď začne orgán činnosť a 3 roky v ňom nebude konať. Hej? Premlčacia doba není o tom, že nikto nič nepovedal 3 roky, že sa nevedelo o trestnom čine. Toto ja vám musím vysvetľovať. Ja vám musím vysvetľovať, čo je premlčacia doba. No nie, nevajte sa, pán prokurátor. Vy beriete peniaze za svoje vzdelanie a vy pletiete 2 na 3 na plot, na ktorý bolo vydané stavebné povolenie aj spätná kolaudácia. Hovoríte, že to je drobná stavba a hovoríte o tom, že už prešlo premlčacia doba na trestný čin stavby, neoprávnenej stavby na cudzom pozemku. A tento chlap sedí na prokuratúre. Tak ako? Nič zlom, nie je to osobné, ale nerobte z ľudí debilov, vy ste na to už teraz dali aj pečiatku, aj podpis. Pán prokurátor, veď nerobte z ľudí debilov verejne. Asi toľko. Príjemný nedeľný obed.